Pečianský les je les oproti parlamentu. Bol tam spáchaný podvod na podvod. Toto bol najväčší podvod, aký kedy sa na Slovensku udial. Ukradnúť pod oknami poslancov vlády 24 hektárov, na to potrebujete aj naozaj trúfalosť. 240 000 m² bolo ocenené, a teraz počúvajte dobre, a to som sa aj takúto vizuálnu pomôcku dovolil, na 0,07 eur. Čiže pozemok v centre mesta oproti parlamentu 0,07 eur. Kandidáti na primátora by mohli prijať záväzok, že ak by sa niekto mal, treba ešte zaviedať, tak špinavé paprče, že by sa chcel chytať Pečianského lesu, kandidát na primátora by sa mohol očakávať, že teraz prehlási, že neurobí nič. Neurobí akýkoľvek úkon, ktorý by smeroval k tomu, že na tom území sa bude stavať. Pripájate sa k tomu, že žiaden úkon, ktorý by smeroval k tomu, že na území Pečianského lesa sa bude stavať niečo v nejakom rozsahu, neurobíte.